Prečo vás otročiavaš? No to je hrozné, prečo vám musím pracovať, aby si mal vykynul? Ešte nemám 4 paličky. Čaute ľudia, takže ja som na to z dobrý ďalšom vlogu, no a dneska to bude o tom, ako ja, Bratislavčan, pôjdem do Košíc a môj kamoš ma tu bude túrovať po celých Košiciach proste celý deň. Takže môžeme ísť za to, budem ako úplný debil, tak... Dneska sa pozrieme taktiež po nejakých nádražiach, dnes je taktiež čezové maratón pís sa beží. Tretí samozrejme, že som prešiel cez toho Slovensko len tak, for fun. Takže ideme na video. Dobrá mečka zatiaľ, akože 11, 0, 4, 1, 3, zatiaľ 0, 0 šance na obidvoch stranách. Ale... Ešte aj 5 na 3 hrali Dragons, ale... A nič. Nič. Jaký save teraz, ja som to nenatočil omylom. Nevadí. Exkluzívny záber. Je to celkom nice táto aréna, páči sa mi to proste všetko, ako tu proste majú zariadené. Takže ideme ďalej. Ešte kúsok z tejto arény natočím a potom ideme na ďalšiu časť. Máme? Hej, teraz mi dostali. Laco. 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 Joj. Gól! Je to to! Áno. Podarilo sa im hneď v zápätí vyrovnať 1-1. OK ľudia, takže teraz sa tu prechádzame po Košiciach. A sme akurát na sídlisku KVP. Konkrétne teraz sme na Stierovej. Takže... Hej, celkom nice. 24 FPS. Mám len 24 FPS. Kde sa uvidíme? V Barci, nie? V Košice Barca. Či? No nie. Akurát prichádzame, ideme na autobus. Kde ideme ako prvé? Tak na to námestie, no, rovno. No námestie. No proste tam, kde je ten maratón. Nemusím zatvárať to. Sa samé dávam. Už sme na ceste na autobus. A ja neviem, či to stíhame. To je úplný zlý v Bratislave. Ľudia, už sme pri cieli. Už to akože nikto ani nechodí, už len... Už s nami. Natáčaš? Áno. Je to midfield. Posledná karta je midfield, ale... Midfielder. Zadná karta je kukaj. Garnáčo! Čo ti šíme, Garnáčo? Kukaj na ňo. S8. Team? Frankfurt. Frankfurt. Nice. Double trouble. Že double trouble. OK, a... Dobre. Je za mnou tá osa. Garnáčo za Gabo, dvakrát Garnáčo v jednom peku. Ja som aký dobrý. Benzem, či kto je Carvajal. A tento tu. A Lemar. No tak, ty kokos. Takže, ideme teraz. Kam ideme? Smer Barca, no? Rozmýšľate, prečo sa nachádzam niekde na kraji Košíc? Je to kvôli tomu, že idem sa pozrieť na nejaké železničné priecestie, či tam náhodou nestretnú vlak.
A je tak nějak já to si. Jo, toto to je. Celkom cool. Looking. King. Musíte rychle dívat, že ležíš dobře, jestli jste na domů v Košici. Kamoš mi povedal, že mám ísť úplne na začiatok a vidíš, že on dostal dobrý šup a ja už takto chodím asi minútu a on to len pokračuje. Ja sa bojím, že ja prejdem celé Košice takto. Reálne už ho ani není vidieť, lebo je za domom. Nachádzame sa na Luníku 8, internáty práve toto vidíte a čo také, nič, čakáme na autobus zase, mám druhýkrát.